Dnes sa budeme spolu rozprávať o 5 najmladších matkách na svete. Verím, že vekom dievčat v tomto videu budete takisto prekvapení, ako som bol ja, keď som toto video pre vás pripravoval. Rád by som ešte pred začiatkom povedal, že aj vy sa môžete stať odoberateľom tohto kanálu, aby vám neušli ďalšie top 5 videá, ktoré vychádzajú pravidelne každý druhý deň. No ja už nebudem ďalej zdržiavať a poďme sa rovno pozrieť, kto sa umiestnil na 5. priečke. Na 5. priečke sa umiestnilo dievča z Nigérie menom Mumzi, ktorá sa už v mladom veku stala súčasťou háremu vysoko postaveného hodnostára Chief Akira z ostrovu Calabar. Chief sa jej stal otcom, pretože Mumzi porodila už v 8. roku a 4. mesiaci. Mumzi prešla mimoriadne ťažkým a extrémne rizikovým pôrodom, ale nakoniec úspešne porodila zdravú dcérku, ktorá sa nazýva Zi. No jej matka Mumzi nie je iba jednou z najmladších matiek na svete, ona je oficiálne najmladšou starou mamou na svete. Áno, presne tak. Dcéru Zi si obľúbil kamarát jej otca Chiefa, ktorý tak nebránil pohľadnému styku jeho kamaráta s jeho vlastnou dcérou, čo viedlo k tomu, že Zi porodila vo veku 8 rokov a 8 mesiacov. Ďalšie zdravé dieťatko. A tak sa Mumzi v 17 rokoch stala najmladšou starou mamou na svete. Na 4. priečke sa umiestnilo dievča z Kolumbie, ktoré meno jej rodičia odmietli zverejniť. Kuriózne je, ako na tehotenstvo došli. Pretože žila v malom mestečku, tak policajt, ktorý mával obhľadky, ju dobre poznal. A všimol si, že dievčatko má zrazu abnormálne veľké brucho a myslel si, že pašuje drogy. Tak ho odviedol na rentgenové vyšetrenie a výsledky boli hrozivé. Dievčatko bolo už v 8. mesiaci tehotenstva. Neskôr priznalo, že raz, keď išla do malej lekárne chorej matke po lieky, znásilnili ju tam 32-ročný zamestnanec. A tak sa toto dievčatko stalo matkou už v 8 rokoch a 5 mesiacoch. A teraz sa presuneme do Indie, kde dievčatko známe iba ako H porodilo 1,9 kg novorodenca v Dili. No prvne prišli na to, že je tehotná, mysleli si, že má iba zväčšujúci sa nádor. Taktiež sa sťažovala na bolesti brucha a veľmi často trpela nevoľnosťami. Šok však nastal až vtedy, keď doktori prišli na to, že sa nejedná o nádor, ale že je tehotná. Aj keď otec chcel zachrániť situáciu a snažil sa nahovoriť lekárom, že dievčatko malo počas pôrodu 7 rokov, jej rodný list a iné dokumenty ukázali, že dievčatko malo iba 6 rokov a 7 mesiacov. Druhé miesto je hrozivé, pretože malé dievčatko Jelizaveta Griščenko, ktorá sa prezýva aj Liza, pochádzala z bývalého Sovietskeho zväzu a už v 5 rokoch bola znásilnená vlastným 70-ročným starým otcom. A pár dní po dovršení 6 rokov porodila dieťatko, ktoré vážilo 3 kg a meralo 52 cm. No bohužiaľ, to dieťatko neprežilo. A čo ďalšia hrozná vec je, že celá rodina vedela o tom, kto je otec a vôbec nič s tým neurobila. Po nezdarenom pôrode sa odsťahovali do Vladivostoku a starého otca vzali so sebou, aby býval opäť s nimi. A už sme sa dostali k prvej priečke, na ktorej je Lina Medina z Peru. Lina porodila, keď mala iba 5 rokov a 7 mesiacov, čo znamená, že prvý pohlavný styk mala už v 4 rokoch. Narodil sa jej chlapec Gerardo, ktorý vážil 2,64 kg a merial 47,5 cm. A najskôr si jej rodičia mysleli, že má iba veľký nádor, a lekári prišli na to, že bola tehotná. Otec dievčata mal byť podľa všetkého Linin vlastný otec, ktorý ju mal v 4 rokoch znásilniť. Bol dokonca zatknutý, no polícia ho krátko na to prepustila na slobodu kvôli nedostatku dôkazov. Dúfam, že ste sa niečo nové naučili. Ako ste si mohli aj všimnúť, niečo som sa snažil urobiť s tou kvalitou toho mikrofónu, tak mi môžete napísať dole do komentárov, či je to horšie alebo lepšie. Tak ja vám už iba prajem pekný zvyšok dňa, váš Otomo.